V dnešnom videu si predstavíme programovateľný drôtový Wi-Fi termostat s napájaním 230 V. Prevedieme vás inštaláciou v aplikácii Tuya. A na záver si vytvoríme jednoduché smart scény pre automatizáciu ovládania. Vitajte v Thermocontrol. Programovateľný drôtový Wi-Fi termostat TC50 Wi-Fi. Základné vlastnosti. Rozmery 86x86x35 mm. Podomietková montáž do elektroinštalačnej krabičky 68 mm. Ďalkové ovládanie kúrenia alebo chladenia. Spolupracuje s aplikáciou Tuya alebo Smart Life. Komunikačný protokol Wi-Fi 2,4 GHz. Napájanie 230 V. Maximálna záťaž 3 A. Beznapäťový drôtový komunikačný výstup. Interiérové prevedenie s krytím IP20. Spotreba v pohotovostnom režime 2 W. Možnosť pripojenia snímača teploty podlahy. Detská poistka. Riadiaci algoritmus TPI alebo hysterézia s nastaviteľným rozsahom od 0,1 do 4 stupňov Celzia. V balení nájdete termostat TC50 Wi-Fi, montážny materiál, skrutky a hmoždinky a slovenský návod. Aké zariadenia môžeme termostatom TC50 Wi-Fi ovládať? Termostatom môžeme ovládať napríklad elektrické alebo plynové kotly s beznapäťovým vstupom, teplovodné podlahové kúrenie pre spínanie čerpadla alebo zónových ventilov, reléové moduly napríklad pre elektrické kúrenie. Upozornenie. Pred kúpou si overte, či je termostat kompatibilný s vašim zariadením. Tento manuál je len informatívny a montáž musí vykonať kvalifikovaná osoba v súlade s platnými normami a predpismi. Aké je vhodné umiestnenie termostatu TC50 Wi-Fi? Umiestnite termostat na vnútornú priečku do najčastejšie používaných miestností, napríklad do obývačky. Čo najďalej od okien a dverí. Mimo zdroja iného tepla, napríklad krbu alebo radiátora. A vo výške približne 150 cm od podlahy. Inštalácia. Plochým skrutkovačom jemne oddelíme prednú časť termostatu s displejom, odkrytú so svorkami. Do zdierok L a N pripojíme vstupné napájanie 230 V, kde L je živý hnedý alebo čierny vodič. N je nulový modrý vodič. Do zdierok COM, pripojíme beznapäťový výstup z kotla alebo iného zariadenia, ktoré chceme ovládať termostatom. Do zdierok S1 a S2 môžeme pripojiť externý snímač teploty NTC 10 kΩ, ktorý môžeme využiť napríklad pri podlahovom kúrení. Upozornenie. Čidlo umiestnite v chráničke do vrchnej časti poteru podlahového vykurovania minimálne 30 cm od stien. Párovanie s aplikáciou Tuya alebo Smart Life. Párovanie je veľmi jednoduché. Počas párovania je veľmi dôležité, aby ste na telefóne mali zapnuté Bluetooth a Wi-Fi vašej domácej siete. Otvoríme aplikáciu a zvolíme Pridať zariadenie. Na termostate stlačíme a podržíme tlačidlo menu asi 5 sekúnd. Po spárovaní termostat pomenujeme podľa seba a priradíme ho k miestnosti, kde sa nachádza. Základné nastavenia v aplikácii. Nastavenie času. Po pripojení na internet sa čas a dátum nastaví automaticky. Nastavenie aktuálne požadovanej teploty. Teplotu môžeme kedykoľvek meniť podľa potreby. Pod ňou vidíme informáciu o aktuálnej teplote v miestnosti. Týždenný program. Slúži na jednoduchú automatizáciu kúrenia podľa vašich denných potrieb počas celého týždňa. V rámci jedného dňa môžete nastaviť až 6 časových úsekov a teplôt, napríklad podľa toho, kedy ste doma alebo v práci. Pre prehľadnosť sú jednotlivé úseky farebne odlíšené. Detská poistka. Zabráni nechcenému alebo náhodnému nastavovaniu teploty na termostate.
Môžeme ju využiť aj pri prenajme nehnuteľnosti a uzamknúť termostat tak, aby nájomník nemohol meniť nastavenia, no kúrenie stále fungovalo podľa programu. Horná hranica teploty. Slúži na to, aby sa miestnosť zbytočne neprekurovala, čím šetríme náklady. Maximálnu teplotu v miestnosti si môžeme nastaviť napríklad na 25 stupňov. Ochrana proti mrazu a spodná hranica teploty. Aktivovaním tejto funkcie výrazne šetríte náklady za spotrebovanú energiu. Táto funkcia zabezpečí, že kotol a rozvody vykurovania nezamrznú počas vašej neprítomnosti. Kúrenie sa udržiava nad minimálnou teplotou, ktorá je prednastavená na 5 stupňov Celzia. Túto hodnotu môžete podľa potreby zmeniť napríklad na 10 stupňov. Vytvorenie smart scén v aplikácii Tuja alebo Smart Life. Ak už máte Tuja Smart domácnosť a v nej nainštalovaný Tuja hardwareový alarm, môžete si vytvoriť dve jednoduché smart scény, ktoré budú automaticky ovládať nastavenie termostatu podľa vašej skutočnej prítomnosti. Smart scéna číslo 1. Keď sme doma a alarm je vypnutý, teplota sa nastaví napríklad na 21 stupňov. Smart scéna číslo 2. Keď nie sme doma a alarm je zapnutý, teplota sa zníži napríklad na 10 stupňov. Veľkou výhodou je úspora energie a plne automatizované ovládanie. Navyše, nemusíte manuálne nastavovať týždenný plán alebo režim dovolenky a teplota nikdy neklesne pod vami nastavenú spodnú hranicu alebo pod bod mrazu. Tip. Ak máte doma viac termostatov, môžete ich pridať do týchto scén, alebo vytvoriť scény pre každý termostat samostatne a nastaviť teplotu v jednotlivých miestnostiach podľa vašich potrieb. Vytvorenie tlačidla Tap to Run pre ovládanie na jeden klik. Pre rýchly prístup odporúčame umiestniť mini aplikáciu Tuja alebo Smart Life na plochu obrazovky. Vďaka nej môžete jedným klikom vyvolať napríklad vyhriatie miestnosti na 21 stupňov pred príchodom domov alebo zapnúť automatický režim. Tlačidlo 21 stupňov. V aplikácii klikneme na plus a vyberieme možnosť vytvoriť scénu. Zvolíme možnosť Tap to Run. Pridáme akciu pomocou tlačidla plus. Zvolíme možnosť Zariadenie a potvrdíme samostatné zariadenie. Vyberieme termostat. Zapneme vypínač. Teplotu nastavíme napríklad na 21 stupňov. Zapneme manuálny režim. Uložíme a pomenujeme tlačidlo. Piktogram a farbu ikony si môžeme zmeniť podľa seba. Tlačidlo Auto pre vyvolanie automatického režimu podľa týždenného programu. V aplikácii klikneme na plus a vyberieme možnosť vytvoriť scénu. Zvolíme možnosť Tap to Run. Pridáme akciu pomocou tlačidla plus. Zvolíme možnosť Zariadenie a potvrdíme samostatné zariadenie. Vyberieme termostat. Zapneme vypínač. Zapneme automatický režim. Piktogram a farbu ikony zvolíme podľa seba. Uložíme a pomenujeme tlačidlo. Tieto nastavenia sú viditeľné celej vašej rodine a meniť ich môžete iba vy ako administrátor. V ďalšom videu si predstavíme bezdrôtový programovateľný Wi-Fi Tuja termostat TC920R F-Wi-Fi. Aby vám neunikli ďalšie videá, sledujte nás a staňte sa súčasťou rodiny Thermocontrol.